Dobrý deň, chcel by som vám predstaviť takúto sympatickú novinku od značky Giants Fishing a jedná sa o Gaube Buzzer Bar Set 2 Rods a sú to vlastne hrazdy na 2 prúty v čiernom prevedení alebo v prevedení Silver. Potom, ako si túto taštičku otvoríte, sa vám naskytne pohľad na nádherné čierne alebo také šedé až do nebesky modrej proste titanové hrazdy. Na 2 pruty, k tomu máte vidličky, takže si to pekne vyberiete z tohto púzdierka. Sú takto prekryté ďalším obalom, takže sa im nič nestane. No a jednoduchým našrubovaním si vlastne vytvoríte váš jednoduchý a kompaktný stojan. Po otočením tejto koncovky si môžete nastaviť výšku vašej hrazdy, dotiahnete. Je to pomerne aj dosť pevné. Na spodu máte zavrtávací hrot, takže do zemi sa vám to lepšie zavrtá. A takisto šírka týchto hrazd je nastaviteľná. Po otočením tohto konca si vašu hrazdičku vysuniete, ak by ste chceli mať pruty ďalej od seba. V prípade, že chcete mať špičky viacej od seba, navijaky bližšie pri sebe, tak to určite využijete. Dámy a páni, toto je Gaube Buzzer Set 2 Rod od značky Giants Fishing za priateľnú cenu. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Ahoj.